31. časť Geekovského týždenníka je tu. Diplomovky sme už odovzdali, tak sa môžeme naplno pustiť do všetkého, čo nám týždeň dal, a že je toho skutočne veľa. Z Marvelu sa k nám prirútili hneď dva trailery. Jeden nový na Ant-Mana, ktorý nechal málo koho chladným, a druhý bol o fantastickom štvorlístku. Prvýkrát sme v ňom mohli zazrieť doktora Dooma, alebo len Dooma. Internety sú toho plné, nikto, kto sa považuje za regulérneho geeka a fantastu, sa tomu nevyhol, teda pokiaľ to nie je jeden z tých podivínov, čo z princípu nepozerajú trailery. Nový trailer na Star Wars The Force Awakens je vonku. Polovica našej redakcie ho už videla najmenej 10 krát, ale vedeli ste, že pekelná EA ohlásila vydanie novej Star Wars hry? Battlefront vyjde 17. novembra na počítače, PS4 a Xbox One a vyzerá úžasne. Opatrne sa tešíme, lebo viete, je to EA. Údajne najočakávanejší superhrdinský film, to si len želáš DC, Batman v Superman má konečne trailer. Polovička našej redakcie Snydera zbožňuje, teda Ďury, takže je z neho na vetvi. Zábavné je, že trailer mal byť odhalený tento týždeň len vo vybraných kinách, ale unikol na internet, tak ho dobráci od produkcie vypustili von v HD kvalite. Batmanová hláška sa stala terčom mnohých vtipov. Milujeme internet. Niekedy skrátka ľudia potrebujú dostať stoličkou po hlave, inokedy im stačí niečo čerstvé s vôňou 80-tych rokov, ako bol Blood Dragon vo Far Cry 3. Tento raz to bude film Kung Fury o bývalom policajtovi ovládajúcom bojové umenia, ktorý jazdí na Lamborghini a dá sa dokopy so sexy vikingskou bojovníčkou, aby porazili Kungführera Adolfa Hitlera. A bude tam aj T-Rex. Ide o pripravovaný film, na ktorý sa momentálne zbierajú peniaze pomocou verejnej kampane. K nej vznikol okrem traileru aj hudobný videoklip, v ktorom nehrá prím nikto iný ako hviezda akčných seriálov David Kadibutka Hasselhoff. Povinne si to všetci pozrite, linky na všetko nájdete pod videom. V minulom vydaní sme vás informovali o krste mŕtvej šelmy, ktorý prebehol pred týždňom, a knihu si tak už môžete zakúpiť. A viete, čo si ešte môžete kúpiť? Nového červenáka. Štvrtý diel dobrodružstiev kapitána Bátoryho s názvom Železný polmesiac je už od stredy na pultoch a ohlasy sú pozitívne. Ak máte záujem o podpis, tak sa zastavte v utorok o 17. v Martinuse na Poštovej v Bratislave, alebo v stredu o 17:30 večer na Zvolenskom zámku. Bude sa besedovať s Ďurom nie len o tejto knihe. Fenomenálny a polovicou našej redakcie, teda Ďurím, milovaný Vreskot, alebo po americký Scream, sa v lete vráti, lebo leto je dobrý čas na vraždenie omladiny. Noci sú krátke a horúce, sexy kočky behajú len v krátkych... Jasné, Vreskot. Bude z neho televízny seriál z produkcie MTV, ale podľa našich neoverených informácií drží nad tým ruku aj Wes Craven. Premiéra padá na 30. júna a pozrite si všetky reklamné spoty, sú fakt zábavné. Ku koncu ešte pripomíname plnohodnotný trailer k hranému filmu Attack on Titan. Vyzerá krásne. Zlatého Ďuriho za odpoveď na minulotýždňovú otázku vyhráva tento týždeň Chris z Bordážlands, ktorý opísal kuchťaťaťa, vzácny druh ochranárskeho psa. Je prítulný, skromný a rozumie povelom sadni, ľahni, prines, hraj mŕtvého, urob mi klobásku a zapni počítač. Strieborného Ďuriho si zaslúžil Havri za jeho nápad s chodiacou mikrovlnkou, ktorá zohrieva jedlo tak, ako má. Tretie miesto dostáva 0A za paprať, lebo však prečo nie? Naozaj, prečo nie? Tento týždeň sa vás opýtame na chlieb, ale nie na obyčajný chlieb, je to chlieb s nátierkou, ale nie s obyčajnou nátierkou, tá nátierka musí obsahovať okrem klasického masla dve špeciálne sci-fi alebo fantasy ingrediencie. Obe tieto ingrediencie opíšte, nech sa nám zbiehajú slinky. Nikdy nevyzývajte slimáky na preteky, umriete od nudy, držte sa zábradlia a tešte sa na ďalší diel TGčka.